Čaute ľudia, dneska vám poviem, že na mojom notebooku, čo mám teraz, nový, tak som vám chcel povedať, že budeme zase live stream. Si budem musieť takto hrávať, že budem mať jednu ruku. Tak to má mať, lebo neviem, kde je tu kamera, takto. No, ako si mu toto dlho trvá. Ja to mám chcel povedať, že za 24 hodín, 24 hodín, vyjde prvý live stream. Budem streamovať. Tak možno príďte na môj stream. Aktivita je pre vás. Či prídete tak, že tak. Ak prídete, budem rád, keď mi dáte aj odber. Chcem dosiahnuť 100 odberateľov. Prosím vás, ľudia. No, ja si to pripravím a možno bude Brávko na prvom live streame, Roblox, Minecraft a ešte ďalšie hry, no. Dobre. Aj Farming Simulator by mohol ísť. No dobre, takže bye bye.